procese rozprávania máme množstvo nápadov, ktoré zostanú nevyužité. Ukážeme vám nápady navrhnuté našim umeleckým rozprávačom. Ak sa pozriete pozorne, možno uvidíte niektoré veci, ktoré sa dostali do finálneho krátkeho filmu. Ahoj, som Bobby Rubio a toto je Runway Mater. Začíname s Maderom, ktorý sa pozerá na časopis. Hej, Mader, čo robíš? Rozmýšľal som o čase, keď som bol modelom na prehliadke. Bol som zanepráznený a pracoval som na biznise. Vstúpil tam tento francúzsky kabriolet s modrým barym. Ó, môj otatva. Áno, ten profil. Povedz mi, chcel by si byť medzinárodne známym modelom? Jasné, prečo nie? Najprv som začal modelovať pneumatiky. Dostal som sa na módne prehliadky. A odtiaľ som šiel do Japonska, kde som propagoval všetky možné produkty. Moja tvár bola všade. Dokonca som mal svoju vlastnú reklamu. Foj! Zapál modrú. Ela topánka, prišiel úplne nový model, no občas ešte stále modelujem aj staršie verzie. Chceš, Buck Blow. Ahoj, som Bobby Rubio a toto je Stunt Matter. Ahoj, kamarát, čo robíš? Len pozerám televíziu. Bip, bip, šu, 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 šu. Áno, bol som v tomto. Čo? Píp, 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 píp. Premostenie, pokiaľ ide o signalizáciu. Píp, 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 píp. Všetko sa zdá byť v poriadku a funkčné. Kámo, to je naozaj šialené. Áno, bol som hollywoodský kaskadér, hovorili mi, že mám vynikajúcu autoskúsenosť, takže som mu občas aj dal dupľu, pozri sa sem, objaví sa páska, choď, a tu je ďalší a ďalší. To boli momenty plné adrenalínu, keď som musel predvádzať svoje zručnosti za volantom a každá scéna bola výnimočná. Spomínam si, ako sme natáčali akčné sekvencie a všetko sa dialo rýchlo. Každý kaskaderský kúsok bol náročný, ale zároveň veľmi vzrušujúci. Toto sa ti určite bude páčiť. Má to ninjas a vyzerá to naozaj úžasne. Wow. Čo? Prečo to už nerobíš? Počítačová animácia. Dnes robia takmer všetko s počítačmi. Prichádzajú. Ahoj, volám sa Scott Morse a toto je Späť k dopredu, skorý pitch na piesne z aut, ktorý sme prvýkrát prešli a stal sa zároveň aj posledným, čo sme uskutočnili v tomto období. Zábava to celkom je. Mader a McQueen stoja pri veži s hodinami, keď McQueen sleduje, ako hodiny odbijajú 1 minútu a Mader sa znepokojí a pýta sa, čo sa deje. Vieš, časové cestovanie ma naozaj veľmi desí. McQueen hovorí, že pohyb hodín neznamená, že cestujeme časom. A Mader hovorí, vieš čo, viem oveľa viac o fascinujúcom časovom cestovaní ako ty. Kedysi som bol skutočná časová mašina. McQueen sa na neho pozrie a povie, toto musím počuť. Mader, si istý? Všetko to začalo, keď som šoferoval v tejto búrke a prešli sme do burlivej noci. A Mater sa valí po ceste a nečakane zasiahne ho silný blesk. Šerif sleduje radar a vidí, ako Mater zasiahne blesk a uvažuje o tom. Si v poriadku, synček? Jazda v búrke nie je nebezpečná. A Mater hovorí, myslím, že som v poriadku. Radšej sa diagnostikujem, aby som mal istotu. Skontrolované bočné zrkadlá na vozidle. Predné svetlo, lebo má len jedno. Skontrolované. Tow thingy cink cink skontrolované. Kontrola výfuku. Myslíš, že dokážeš jazdiť? Primátor hovorí, neviem. Rozhodne sa pozrieme, prosím, dopredu skontroluj. Dozadu. A on sa ako si rýchlo rozbehne. Jenny ako si prejde do zvláštneho časového portálu a zanecháva horiacu stopu a vidíme ho, ako sa vracia späť v čase. Ako si sa objaví v tom, čo vyzerá ako Radiator Springs. Sú tam prúdy a on sa ako si obzerá a vidí šerifa a jazdí k šerifovi. On hovorí, šerif, čo sa to do čerta stalo? Šerif sa na neho pozerá. Neviem, ale vyzeráš ako vrak. Zober si kúpel, bezdomovec. Mater je ako si zmetený. Príde k nemu a v pozadí si všimneme nápis Stratený dom pneumatik. Nie Louisho. Niečo nie je v poriadku. Vidíme ďalší modrý kamión, ktorý vyzerá presne ako Mater.
Vintage Mater a tento Mater hovorí no ahoj a náš Mater hovorí no ahoj, ty si nastavený. A on sa ako si zlakne. Hovorí, vyzeráš, ako by si vypadol z fabriky v roku 1955. A modrý Mater hovorí, to je vtipné, práve som vypadol z fabriky a je rok 1955, bláznivý starý traku. Mater sa zblázni. Uvedomí si, že hovorí sám so sebou a keď sa pomaly otáča dozadu, prechádza opäť časovým portálom, pretože po silnom zásahu bleskom sa vracia späť v čase a ocitá sa uprostred rozľahlej púšte. Trochu sa zastaví vedľa pár starých aut, starého modelu T a starého modelu T-Traku, ktoré stoja vedľa bublajúceho potoka a starosta hovorí, hej, starí páni, kde sme? Stratol som sa. A model T sa otočí, vidíme, že je to Lizzie a hovorí, koho voláš starými pánmi. Stanley sa pozrie hore a povie, hej, Lizzie, nedávaj tomuto fešákovi zabrať. Len si tu doplňame chladiče pri tomto prameni. Povedal si práve Radiator Springs? A Stanley hovorí, vieš, že som to skutočne nepovedal, ale znie to naozaj pekne. Radiator Springs je založené v roku 1925. Lizzie hovorí Stanleymu, že Mater sa zblázni. Ale to znamená, že skutočne cestujem v čase. A on ide dozadu a zrazu sa objaví v tom, čo vyzerá ako staroveký Rím, s krásnou architektúrou. Je tam množstvo vozov, ktoré na seba vrčia a majú bitku a Mater sa priamo prederie cez nich. Gladiátori sa ako si zosunú, prekvapene sa na neho pozrú a sú veľmi primálni. Mater je z toho v hlbokom šoku a začnú ho prenasledovať. Mater nevie, do čoho sa vlastne dostal. A pretože ide dozadu, opäť sa vráti späť v čase. Objaví sa v naozaj pravekej ére a ako si sa zastaví a obzrie sa. Je to akási hmlistá tropická džungla, kde nikdy predtým nevidel kvety tak farebné a nádherne krásne a vidíme ho tu v úchvatnej čierno-bielej. Ale verte mi, sú farebné a krásne. A Mater sa obzrie a povie, no toto je celkom pekné. Uvoľnenejší prichádza k veľkej olejovej jamy. Skontrolujte olejové fľaše. Nechápe, že je to dechtová jama a počujeme. Nejaké hrmenie v džungli a koleso sa objaví v zábere a ďalšie koleso a sú vyrobené z kameňa a všetky sa pozerajú na Matera. Och. Nevedia, čo robiť s matermi. Hej, sú celkom vtipní. Ako by sa mu snažil odvetiť a za matermi z plachty sa objaví skutočný dinosaur, lebo vieš, dinoco muselo byť pomenované po niečom. Mater sa znova zľakne, kolesá sa rozbehnú a ďalší obrovský dinosaur uchopí Metora do svojich obrovských pazúrov a hodí ho vysoko do vzduchu a Metor je úplne prekvapený, lebo letí dozadu, pričom sa mu to zdá ako sen plný adrenalínu a vzrušenia. Stále je vo vzduchu, ale preletuje okolo týchto tvarov a uvedomuje si, že sú to lietajúce autá. Takže sa teraz nevrátil do minulosti, prešiel do budúcnosti. A Mater letí a jedno z nich vzlietne, má predné zuby a je to lietajúci odťahový voz a Mater sa pozerá a vidí toto šialené mesto z budúcnosti. A vrátili sme sa k McQueenovi, ktorý stále počúva tento bláznivý príbeh a Mater hovorí, že nie je možné, aby si cestoval časom. Ale pamätáš si, že si tam bol tiež? Vidíme, ako sa časový portál objaví za McQueenom a Mater sa objaví a sú tam dvaja Materi, ktorí sa pozerajú na McQueena. Zblázni sa, keď vidí druhého Matera a McQueen je celý, wow, sú tu dvaja Materi. A druhý Mater vzlietne do vzduchu a vidíme, ako sa mu kolesa zasunú pod voz. McQueen je vystrašený, keď vidí niekoho ovládať čas. Mater sa nervózne pozrie na hodiny a tie znovu tichučko tikajú a Mater sa zlákne a my sa rozostrujeme. Skorý návrh bol opäť predložený. Bol to prvý pokus, ktorý sa robil možno počas 3 alebo 4 dní, aby sa pripravil na prezentáciu a nie som si úplne istý, či sa to vôbec niekedy naozaj prezentovalo verejnosti. Ale teraz to už bolo a musíte sa pozrieť späť, aby ste šli dopredu. Ahojte, som Rob Gibbs a toto je Mater ide na karneval. Začíname s autom ťahajúcim Mater. Mater jazdí po ceste a húka a potom zrazu zastaví pri zábavnom meste, pustí svoj ťah a ide si pozrieť karneval. Vyzerá to ako veľká zábava. Autá na horskej dráhe, zoom, áno. Kričia a bavia sa všetci. Autá na kolotočí, v točiacom sa kolotočí, autá sa točia naozaj rýchlo. Niektorí sa cítia zle a považujú to za nechutné. Mater tvrdí, že to je zábava. Takže hovorí chlapíkovi, počuj, nevadí ti, ak sa pozriem na karneval? No, ja nikam nejdem. Dobre, hneď sa vrátim. Takže Mater beží do karnevalu. Je ohromený množstvom zábavy, ktorú vidí. Auto hrá hru s chrobákom Bing Bing. Plink Plink priviedlo ju k zábavnému domu, kde si pomyslí, že tam musí ísť. Nakúkne dnu a vojde, točivá vec ho otočí a nečakane hodí dnu a okamžite sa začne báť všetkých strašidelných obrazov v zrkadlách a potom rýchlo zabočí za roh. A všetky veci, ktoré desia auta, ako červené svetlá, značka padajúceho kameňa, vyššie prepichovacie zariadenia, zle spôsobia, že kričí a uteká von, zdvihne ho z rámu a vidíme, že jeho hák sa zachytil na kolotoči. A on skočí, ale skončí v autíčkach, autá s tvrdými nárazníkmi do neho narážajú do neho a on je z toho vyhodený, bum. A dostanú veštice. Mater sa vidí v odraze kryštálovej gule a veštica je tam. Hovorí, že tvoja budúcnosť je bližšie, než sa zdá. Paráda. Majdera to vystraší a ding. Značka odhaduje prejazdené míle. Odchádzame a Mater panikári, chlapík uhadne, že prejazdené míle sú presne 336 432,2.
Majdor sa pozrie dnu. Má pravdu, tak jazdí a uviazne medzi dvoma autami, je medzi veľkým kamiónom a je zatlačený do radu a na kolaj dvere sa zabuchnú a odvezie ho to. Je to horská dráha. Och nie, Mother sa dostáva na vrchol horskej dráhy, vidí to z jeho pohľadu, ako sa dostáva na samý vrchol a potom ide dole. Och, úplne sa zbláznil. Som na horskej dráhe, ktorá rýchlo prechádza cez slučky a potom sa konečne zastaví. Och, Mother je celý chorý. Odvezie sa von z jarmoku k autu, ktoré ťahal a chlapík hovorí, že to bol jarmok. Mother to považuje za úžasné. Milujem jarmok. A končíme tým, že odchádza z miesta a vidíme niektoré autá, ktoré sa veselo bavia. Konec. Ahoj, som Bobby Rubio a toto je Import Mother. Priblíženie. Raz som bol importovaný, čo je prekvapujúce. Áno, keď som bol v Japonsku, tam som bol známy ako Drift King Eng. Bol som taký slávny, že som mal svoju vlastnú česť, ktorá rástla každý deň. Väčšinou sme sa len vozili po meste. Čo? Tomu neverím. Pamätaj, bol si tam. Bleskový McQueen ako starosta, chcem viesť náš gang, takže ťa s radosťou vyzývam na vzrušujúci drift. Drift. Super extrémny jazdecký tým, poďte sa pridať. Dobre, tým, musím sa s týmto nebezpečenstvom postaviť sám. Dobre, víťaz vedie svoj gang s veľkým nadšením. Ideš. Brom. Oni sa rozbiehajú. Zahýbajú za tento roh. Poď, nech to rozbehne. Blesky z pneumatík rýchlo prefrčí okolo. Začínajú sa rýchlo približovať k našej kamere, zrýchľujú a ich pohyby sú veľmi dynamické. A potom sú tu aj policajti, ktorí sa starajú o naše bezpečie. Čo? Čo sa stalo s našimi importmi? Nie, americké importy boli exportované do iných krajín. Tento nápad sa stal Tokyo Meter. To je všetko. Sayonara.